Padla tu veľmi krásna veta. Vamos a la playa. Keby sme mali pláž, tak by sme aj išli. Nechali sme vám o niečo viac času, ako býva dobrým zvykom, a nemám hodinky. Viete prečo? Poviem vám príbeh, ak dovolíte, aspoň upútam vašu pozornosť. V dolných krajinách afrického typu stojíte, príde na koni taký Tuareg, pozerá sa vám do očí, tam také síto modré alebo zelené oči mal a pozeral sa na mňa. Ja som tam stal ako mladý, hodinky na ruke, ale všetci chceme ukázať, že na to máme, nie? Drahé hodinky, však mladý moderátor pozera na mňa, ja na ňo. Nebolo mi všetko jedno. Akože what's up, man? A on pozera na mňa. American. No, I'm not American. Nie som Američan, kamo. Pozor, nie som Američan. Som sa zlakol, čo mi urobí. European. Hovorím, áno, som z Európy. A? Aký máš problém? Ja nemám problém, ale vy Američania a Európania, vy všetci máte tie veľké hodinky na ruke. You got the big watches on your hand. And? You got the big watches, but we have a time. A tam niekde som pochopil pri tej vete, že vy máte tie veľké hodinky a my máme čas, že my fakt sa ponáhľame, stále sa obmedzujeme časom a na konci dňa zistíme, že vlastne veď čas je jediná devíza, ktorú máme. A nikdy neviete, kedy skončí, lebo hodinu nevieš. No, tak som si dovolil na chvíľočku premostiť, upokojiť atmosféru, stiahnuť všetkých naspäť, ktorí ste ešte zotrvali, vydržali. Samozrejme aj vás, ktorí nás sledujete v rámci YouTube. Gratulujem, že ste celý deň v práci sedeli za týmto kanálikom a pozerali našu konferenciu. Byť váš zamestnávateľ, teším sa, lebo ste sa niečo nové naučili a myslím si, že každý zamestnanec s niečím novým, keď príde, tak je to úžasné pre majiteľa firmy. No, ideme na poslednú prednášku a prednášajúcim posledným bude pani magistra Barbora Lukáčová. Barborka Lukáčová by mala odprezentovať, a keďže viem, že to je žena, ktorá vie, tá ani papier nebude potrebovať, som si všimol pri debate s pár ľuďmi, nebudem hovoriť, som si vypočul. Dobrý deň prajem. Tak viem, že tá prezentácia bude veľmi zaujímavá, bude súvisieť s Bernolákovom. A keďže vy ste riaditeľka odboru stratégie územného rozvoja pre Bratislavský samosprávny kraj, tak budete hovoriť zjavne o tom, čo sa v Bernolákove okrem golfu dá robiť. A zjavne to bude aj také polokritické a polo iné, lebo, a to už poviete vy. Tak nech sa páči, klikač, mikrofón. A poďme na to. Ďakujem veľmi pekne. Srdečne vás pozdravujem. Ja som tu bola na začiatku so županom, potom som si odskočila, potom som vás tak sledovala. A celý ten dnešný deň, alebo to tohoročné dvojdnie je samozrejme venované aj trošku takým inováciám. A veľa sme sa zaoberali najskôr politickým zabezpečením vôbec témy, či je vnímaná, či je potom dostatok peňazí, či vôbec sme už niečo spravili a či sa nevyhovárame iba na eurofondy, alebo takéto vzdychanie, že však aj by sme to robili keby. No a ja by som vám rada ukázala, že to nie je vždy len o infraštruktúre, a nie je to vždy len o peniazoch a nie je to vždy len o politike, ale je to o stratégii si vôbec uvedomenia si, že buď máme nejakú víziu, alebo máme nejaký problém a nejakú identitu v území. Územie je pre mňa teda na naše pomery územie vyšších územných celkov. A teraz ako sme sa s tým my vysporiadali a prečo niečo také ako kampus bioenergetika krajinotvorby v Bernolákove robíme. A keď vždy o tom hovoríme, tak si musíme vždy najskôr vysvetliť, čo je kampus a potom, že prečo my v metropolitnom regióne robíme niečo ako krajinotvorba a bioenergetika a prečo sa vôbec zaoberáme témou poľnohospodárstvo a ako doňho patrí vec, ktorá sa týka aj zelených miest, zelených regiónov a vôbec celkovej témy inovatívneho stavebníctva, ak chcete. Tak aký je východiskový stav? Ja vás tým nebudem nejako veľmi obťažovať číslami, ale tak si to trošku povedzme, že kde sa nachádzame. Tak máme nejaké regulatívy, ktoré, to je jedno, ako ich veľmi kritizujeme, či sa s nimi stotožňujeme alebo nestotožňujeme. Sme súčasťou EU27, je to istým spôsobom elitný klub, mali sme ich pripomienkovať vtedy, kedy boli pripomienkované, dnes ich musíme dodržiavať. A oni budú dosť tvrdé aj vo vzťahu ku verejnej sfére. A to ste určite už rozoberali vo vzťahu energetickej úspore, vo vzťahu ku certifikátom, vo vzťahu ku povinnosti investovať do verejných budov. A teraz je ale otázka, že viete,
viete, čo je najväčší problém Slovenska? No je to aj výhoda, aj problém. A to je ľudský kapitál. Že či o tom, lebo my si to tu môžeme rozprávať, môžeme si zo zahraničia brať príklady, môžeme si ukazovať od zelených striech až po neviem čo, ale že či nám to bude mať kto posúdiť, kto robiť. A teraz nie len v tých špecifických profesiách, ako je stavebníctvo, čo ste vy spomínali predtým, ale že na to musíme mať aj niekoho, a boli správne otázky pre tých prvých mužov v prvej debate, že vy máte vo verejnom stave ľudí, ktorí si to uvedomujú, vy máte stav, ktorý si to vie vôbec kvalifikovane objednať, vy si to viete v tých svojich strategických dokumentoch dodebatovať, je vôbec odborníkom niekto na verejnej sfére, a teraz hovorím o mestách, obciach, župách, ale aj na úrovni ministerstiev, kto vie definovať celkový pohľad na tému Green Dealu, na tému, a teraz nechcem to len znížiť na úroveň zeleno-modrých opatrení, ale na tému klimatická zmena? A ja vám poviem, že nie je. No lebo taký študijný odbor ani neexistuje. A to nehovorím ja mám vyštudovanú politológiu, ale to hovoria dekani a profesori na STUčke. Pretože u nás, my máme 5,5 miliónový národ, ale my sme na všetko špecialisti. A na všetko sa pozeráme takýmto rigidným spôsobom, aké by sme boli minimálne v Nemecku v 82 miliónovom národe s nejakým potenciálom. Čiže u nás neexistujú synergie, u nás neexistuje nejaký taký overall pohľad a preto my sme sa začali tým zaoberať v nasledujúcich kontextoch. Ešte by som povedala, že aký je náš skutočne východiskový stav. No všetci budeme mrkotať, že sme husto zastavené územie a zároveň máme klimatickú stratégiu, ktorá hovorí, že každé jedné naše mesto a obec má tzv. Klimatický certifikát, kde sa teda posudzuje, či je pod vplyvom horúčav, suchu, alebo prívalových dažďov, alebo záplav a na čo sa má orientovať. A tak by mal definovať svoje verejné stavby, tak by mal definovať svoje verejné priestranstva a mal by k ním teda odborne pristupovať a odborne si potom aj zadávať do verejného obstarávania smerom k projektantom. A nie je úplne pravda, že vám príde odborník z praxe, a to, priatelia, nič proti vám, a robí adresné riešenia. Veľakrát, keď si dáme tak trošku ruku na srdce, robíme unifikované riešenia, ktoré poznáme a sme presvedčení, že sú správne, ale na priemete obce, ktorá, keď bojuje s témou sucho a vy jej budete vtláčať opatrenia na prívalové dažde, tak vy jej tú klimu nevyriešite. A takto by sme mohli ísť prípad pri prípadu. Takže pre nás je strašne dôležité mať verejných odborníkov, ktorí vedia posúdiť, vedia sa ako keby v tej téme orientovať, vedia jej prepájať synergie a že to nie je len o energetike a len o klíme, ale pozerá sa na verejné priestranstvo, verejné budovy a vôbec aj vo vzťahu ku územnému plánu, pretože kopec tých vecí sa nám stalo nepríjemnosti v územnom pláne. A teraz, že prečo kampus a čo je kampus? Priatelia, kampus sa v našom ponímaní nerozumie a nikdy sme ho neprezentovali ako kampus sa rovná stredná škola. Že je súčasťou kampusu stredná škola je pravda, ale my pozeráme na kampus ako na priestor, kde všetci vy sa budete môcť vzdelávať. To znamená, že kde sa nám budú stretávať aj takí machri, ako sú dnešní hostitelia, s rôznymi dodávateľmi rôznych technológií, ktoré to tam v tom kampuse budete skúšať. Čiže kampus je pre nás stretnutie strednej školy, ktorá dneska neexistuje na to zameraná, ale my ju spravíme. Zároveň aplikovaný výskum a zároveň biznis sféra. Vy dobre viete klasickú poučku, že najväčšiu absorpciu inovácií majú stredné a malé podniky a tie sú aj blbovzdorné voči akejkoľvek kríze, ale zároveň prečo nám nie sú konkurencieschopné malé a stredné podniky, lebo majú najnižší prístup k inováciám. A to zase nehovorím ja, to hovoria rôzni odborníci a oveľa chytrejší v tejto oblasti. No a teraz sa dostávam k tomu obsahu. Viete, my sme tretí najvýznamnejší poľnohospodársky región na Slovensku a zásadne naše poľnohospodárstvo sa deje mimo klimatickej zmeny. Na to, že sme rurálna krajina, je to trošku prúser, pretože základné naše prežitie vo poľnohospodárstve je diverzifikácia poľnohospodárstva vo vzťahu k zmeny klímy. Ak toto nespravíme, tak neprežijeme.
ak nespravíme to, že nerekvalifikujeme naše vlastné študijné programy na stredných školách, ktoré sa zaoberajú záhradníctvom, ale vlastne robí, viete, tie fancy kvetinky do tej kytičky. Oni nie sú záhradníci, oni sú floristi. Ak nebudeme pozerať na poľnohospodársku prvú a druhú výrobu ako na systém nejakej aj cirkulárnej ekonomiky, tak rovnako neprežijeme. A keď sa nebudeme pozerať na živočíšnu výrobu ako aj na vstup niektoré veci potom do bioenergetiky, tak rovnako neprežijeme. A keď nebudeme pracovať s takými odborníkmi, ktorí sa zaoberajú krajinotvorbou, teda už to nie je ten záhradkár, ale ten, ktorý vie už aj plánovať, vie sa pozerať na priority intravilánu, extravilánu, tak rovnako neprežijeme. A keď sa ma opýtate, ktoré z týchto študijných odborov sú pripravené na rekvalifikáciu v zmysle týchto podmienok, ktoré som povedala, tak je odpoveď. A teraz hovorím aj ako zriaďovateľ škôl alebo za inštitúciu, ktoré zriaďuje, tak poviem, že 0. Dobre? My tu môžeme hovoriť o zelených strechách, fasádach, klimatických odolných mestách, ale keď zase nemáte ľudí, neviete to spraviť. To budú okopírované riešenia bez adresnosti a zámeru. Takže my sme si dali za úlohu, že takúto školu vybudujeme nielen ako inštitúciu, ale ako obsah, ktorá naozaj bude zameraná na záhradníctvo a krajinárstvo v kontexte udržateľného poľnohospodárstva. Že naozaj budeme mať odborníkov na krajinotvorbu, ktorí budú diplomovaní špecialisti, lebo nie všetko je nutné študovať na vysokých školách. A že budeme mať rastlinnú a živočíšnu výrobu, ktorá bude myslieť, že je aj vstupom do bioenergetiky. A že budeme mať bioenergetiku, ktorá bude prepojená zase s tými predchádzajúcimi štúdiami. A tým, že sme v metropolitnom regióne, takže zameriame aj líceum alebo gymnázium, ktoré bude zamerané na prírodné vedy. No a zároveň sme využili šancu, že nejako sa začal tým zaoberať aj štát a prihlásili sme sa do centier excelentnosti. Toto je východisková situácia. Teraz ako ideme usporiadavať infraštruktúru, pretože vy ste aj stavbári, akú infraštruktúru sme využili. Využili sme existujúcu veľkokapacitnú infraštruktúru poľnohospodárskej škole v Bernolákovo. Kedy to bola naozaj významná poľnohospodárska škola zameraná na strojníctvo, obrábacie stroje v poľnohospodárstve, aby som to priblížila. Samozrejme, postupne o tento odbor nebol záujem, tá škola bola vysoko nadkapacitná, potom sme tam dávali také výborné nápady ako ochrana osôb a majetku, aby sme vôbec boli ochotní a schopní prevádzkovať ten areál. Ten areál je veľkorysý, má poľnohospodársku pôdu, má vinohrady, má veľkokapacitný areál, kde sa dajú skúšať zelené opatrenia, modrozelené opatrenia. Tie budovy sú neuveriteľne skvele navrhnuté ako naozaj perspektívne školské, ale vôbec vzdelávacie budovy. Takže my sme v prvom rade pristúpili k jednej významnej veci, že sme začali všetky tie školy spájať do tej infraštruktúry. Nezlučujeme ich, my ich premiestňujeme, lebo zlučovanie je také fuj, to sa nepáči poslancom, takže sme reštrukturalizovali školu v Malinove, tak, že sme ju zachránili, pretože dovtedy elitná škola, ktorá naozaj v 60. rokoch vychovávala krajinotvorcov, len sa tak nevolala, a bola predprípravou Mendelovej univerzity a všetci významní parkoví architekti, krajinári v Čechách majú túto školu a považujú za alma mater, tak my sme ju výbornými krokmi v 80., 90. a 2000 rokoch dostali na pokraj toho, že sa zlúčila poľnohospodárska alebo respektíve záhradnícka škola priemyslovka s učňovkou a čo sa stalo? Začali nám robiť floristiku. Takže na to, aby sme školu nezrušili, aby sme ju reštrukturalizovali, tak ju prenášali sme ju do Bernolákova. Samozrejme, nikto nám za to netlieskal, ale potrebovali sme jej uspôsobiť priestory a využili sme nevyužité haly. A ja vám potom ukážem, že ako to predtým vyzeralo. Majú študijné prostredie, učebne a spôsoby, o ktorých sa im ani nesnívalo. Samozrejme, všetko robíme v zmysle katalógu adaptačných opatrení a v zmysle energetickej stratégie župy, čiže všetko je zelené, efektívne a maximálne využívame recykláciu vody, kolobeh vody, energetické úsporné opatrenia a samozrejme aj obnoviteľné zdroje. Zástancom sme toho, že ak vytvárame nejakú infraštruktúru a zároveň slúži pre školu, tak zároveň tá infraštruktúra musí byť aj učebnou pomôckou. Takže rozprávať o krajinotvorcoch a netvoriť im naozaj prostredie, ktoré má byť motivované tým, čo majú študovať, by bolo taký trošku prešľap.
Potrebovali sme pozdvihnúť odbor, ktorý sa volá bioenergetika. No, myslím, že pred nejakými 10 rokmi bol experiment. Sme posledná škola, ktorá ho ako tak drží. Niečo, čo je v Čechách absolútne samozrejme. Každá poľnohospodárska škola má svoju tepláreň, má svoju bioenergetickú elektráreň, kde sa spotrebuje, nazvime to nadspotreba. Tu ledva prežíva odbor, myslím, že o počte 5 či 7 študentov. Takže ideme ho opätovne refreshnúť tak, aby bola prepojená. No a ako to spraviť? No tak v prvom rade sa bude nachádzať vo všetkom tom, čo tá budova dáva a zároveň tam bude fungovať bioenergetická učebňa. To nie je obyčajná učebňa, to sú rôzne druhy kotlov, rôzne druhy systémov na biomasu. Zároveň ho prepájame so záhradníkmi, kde bude biomasou vykurovaný skleník a budú si tam naozaj že skúmať a robiť aj svoj aplikovaný výskum. A nie len STUčka, ale ste k tomu prizvaní všetci vy z praxe. Keď sa pozrieme ďalej, tak toto je súčasný stav. Vidíte teda naozaj nadrozmerný areál, všetko v našom vlastníctve, tam hore sú vinohrady, potom je orná pôda, tuto je také futbalové ihrisko. A toto všetko je naše. Keď si pozriete a poznáte Bernolákovo kaštiel, tak to je bývalý majetok kaštieľa z druhej strany cesty, čiže to bolo asi evidentne ich zázemie, preto to prešlo potom aj do verejnej sféry. Je to zaujímavá architektúra, pretože ju realizoval, vy budete určite lepšie vedieť, pán inžinier architekt Dedeček, čo je vidieť na tých svetlíkoch. Bola to naozaj na tú dobu neuveriteľná stavba s možnosťami, ktorej ale my teraz hľadáme nové využitie. Všetky budovy budú energeticky obnovené. Nie je to len zateplenie plášťa, sklenených výplní striech, budú to zelené strechy, ale budú príklady na schvál dobrých a zlých zelených striech, pretože čo som povedala, že škola má fungovať aj ako učebňa. Celý ten areál bude učebňa. Samozrejme budeme mať zelené fasády a zase na dobrých a zlých miestach. Budeme skúmať, čo tam má byť za substrát, ako majú byť zavlažované. Majú byť zelené steny trvozelené, alebo sa majú vymieňať, ako som videla na Zemědělskej univerzite v Prahe. Lebo som bola prekvapená, že fakt to tá pani sadí každého 4 roka niečo iné. Ja som si naivne myslela, že je to tam stále. Čiže budeme sa naozaj, a je to zase príležitosť pre vás všetkých, tam si odskúšať veci tak, ako majú alebo nemajú ísť. Ja som hovorila veľa o areáli a mojou veľkou témou, takoutou záujmovou je voda a cirkulácia vody. Čiže všetko bude z pohľadu trošku takej inšpirácie našich partnerov opätovne v Čechách. A to sú bývalé rybárske školy, ktoré naozaj pracujú so suchými a mokrými poldrami, že to nie je len také, že nice to have, ale že naozaj tam skúmajú od výšky hladiny, ako ten systém pracuje, všetky strechy budú použité na zavlažovanie a tak ďalej. Teraz si ukážeme ten systém, z čoho bude primárne ako keby fungovať vodné toky, tak aby ten areál bol samozavlažovací, samochodný z pohľadu cirkulácie vody. Takže vidíte, toto je niečo, čomu ja z politológov nerozumiem, ale vy asi hej. Suché poldre, retenčná, samozrejme dažďová záhrada, to všetko sa tam bude nachádzať a bude to zase slúžiť krajinotvorcom. Áno, každý ten odbor má to, čo má aj skúmať. Samozrejme máme partnerov aj z vysokých škôl. Toto je v priebeh rekonštrukcie, takto nejako vyzerala tá škola, toto je počas rekonštrukcie a tuto máme prvé úspechy v nevyužitých priestoroch bývalých dielní, takto vyzerá naša nová škola. To znamená, toto je zázemie pre záhradníkov a postupne diplomovaných špecialistov v podobe krajinotvorby. To znamená chemické laboratórium, multifunkčné učebne. Na čo obzvlášť budeme pyšní, tak je na skleník. Poviete si, no to je super, že teda v 21. storočí záhradnícka škola bude mať skleník. Pozor, naša súčasná nemá skleník. A teraz to nebude hociaký skleník. Všetky druhy pónie tam vyskúšame. Zároveň vidíte to prepojenie s tým bioenergetikom, pretože
sa ma opýtate, že prečo to celé nie je zelené, no lebo budeme skúmať, že či je efektívnejšia fotovoltaika na zelenom a na akom zelenom. Ste ma naučili, že nie každý rozchodník je vhodný a nech sa páči, si to môžete skúšať, alebo na betóne, ako má byť nastavená tá fotovoltaika na to, aby bola aj čo na najmenšej ploche najefektívnejšia. Vnútri v zázemí bude peletkový kotol, vidíte tu zelené fasády a tuto vidíte kompletný skleník tak, ako má byť, to znamená so všetkými systémami jednak tienenia, jednak zavlažovania a jednak pestovania. Takáto vecička stojí pouhých 1 milión. Nie je to také drahé, ako by sa zdalo, keď to robíte dobre a rozumne. Čiže niečo, čo nie len, že neexistovalo pre tú školu, bolo ako keby monotematické, sme prerobili na viac využiteľné pre viacero odborov, tak, aby nám vedeli fungovať. Tu máte iný pohľad. Samozrejme, celý ten areál bude už nejako prispôsobený klimatickým opatreniam a bude teda vzorový. To znamená, každý ten, kto chce robiť nejaké verejné priestranstvo, bude si vedieť pozrieť dobré a zlé príklady, čiže bude aj takou učebnicou pre naše územie. A teraz, že aký je harmonogram? My máme takú tú 0. fázu za sebou, to znamená, že tú školu sme pospájali, premiestnili, v súčasnosti sme spravili presťahovanie a dorobenie učební pre záhradníkov, nakupujeme materiálno-technické vybavenie, hlavne sa týka laboratórií. Potom bude nasledovať fáza energetickej revitalizácie v podstate všetkých budov, všetkého areálu. Potom pôjdeme do vonkajších priestranstiev, ktorých teda budeme zase robiť v súlade s klimatickými opatreniami. Potom je výstavba skleníka, to nás čaká na budúci rok. Máme stavebné povolenie, získali sme teraz na to zdroje a potom pôjdeme aj do takých fičusných vecí ako fotovoltaika nad Vinohradom. Uvidíme, či bude ten Vinohrad rodiť. Hovorí sa, že áno. Toto celé nás bude stáť asi 14 miliónov eur. Ale nehovorím, či je to veľa alebo málo. Pre obyčajnú strednú školu asi priveľa. Pre kampus je to podľa mňa taký optimum. Ten kampus ešte raz nemá slúžiť len 14 a 19 cieľovej skupine. Má priniesť nových odborníkov do praxe, bude sa tam skúmať nový systém vzdelávania, bude slúžiť pre katedry Slovenskej technickej univerzity, ale aj Slovenskú poľnohospodársku univerzitu a verím, že aj českým partnerom a bude slúžiť samosprávam ako vzdelávacia inštitúcia, pretože o tom to je. Hovoríme o verejnej politike, lebo klíma je o verejnej politike, to nie je súkromná politika. A bude tvorca samozrejme príležitosti pre aplikovaný výskum a samozrejme aj pre inovácie, pre malých a stredných a mikropodnikateľov v tejto oblasti. Takže toľko za nás. Ak sa ma opýtate, či by sme do toho išli po poznaní všetkých strastí a náplní a všetkého toho, čo sme niekedy nepochopení alebo niekedy sme veľmi ambiciózni, tak odpoveď je, kampusy sú naše dieťa a nerobíme len tento, robíme aj Vinohradnícky a robíme aj kampus verejného zdravia a športu v Petržalke. Ďakujem veľmi pekne. Wow. Pani Lukáčová, teraz málo kedy poviem, že wow, som sa z toho ale fakt, na jeden dých, fantastické veci, inovácie, realita a ja ako vzdelaný pedagóg poviem, že čo iné, keď nie investícia do vzdelania do budúcnosti. My sa tu hráme všetci, že wow, Silicon Valley, no wow. Máme tu Stanford University, ktorá je vlastne v srdci Silicon Valley, založená 1885. Hej, manželmi, Stanfordovcami, sú na to hrdí, lebo sú najväčší IT na svete a všetky kapacity chodia tam. Prečo by sme niečo také nemohli mať u nás? Vy ste práve začali. Ja som ambasádorom základnej školy, ktorá je prvá a jediná na svete základná škola, ktorá má sokoliarstvo ako predmet. Minulý týždeň sme tam mali veľkú konferenciu, kde boli z celého sveta sokoliari, Arabi, Japonci, Kazaši, ktokoľvek. Padli na prdel z nášho edukačného systému. Som hrdý, že som ambasádor základnej školy,
kde deti v priamom prenose sa učia nielen teóriu, ale učia sa vzťahu k dravcom, k zvieratám, ekológiu, rozdielnosť. Všetko sa učia na živých zvieratách. Majú tam kengury, máme tam opice, máme tam biozáhradu, máme tam vodozádržný systém, kde niekoľko miliónov litrov vody ročne zadržiavame a používame ich náspäť na zavlažovanie. Neskutočné veci. A konečne niekto príde s tým, že urobme takúto školu. Klobúk dolu, tlieskam, naozaj tlieskam. A je úplne jedno, či to je 14 alebo 20 miliónov. Som nadšený. A dúfam, že takíto nadšení budú naozaj ľudia, ktorí nás sledujú a potom aj možno práve tí, kam to vždy smerujeme, tá naša vrchnosť, ktorá zabudla, že je v službe a nie, že nám vládne. A že to sú naše peniaze, lebo keď som tu dnes počúval prednášku o tom, koľko zaplatíme za pokuty za nedodržanie nejakých vecí, ktoré sme mohli pripomienkovať vtedy, keď sme vstupovali, ale dobre, sme súčasťou, to sú vaše slova, pozor, nepočúvam, tak dobre, prečo niekto nemá osobnú zodpovednosť za to, že niečo pokakinkal a teraz my to máme z našich daní zaplatiť 2 milióny sem, 5 miliónov tam, 7 miliónov tam. Toľko z mojej strany, jak som sa rozohnil, lebo ste si ma získali normálne. Ďakujem ešte raz, veľký potlesk. Posledná prednášajúca, to bola krásna čerešnička na torte. Barbora Lukáčová, no fantastické. Tak to by to malo vyzerať. Do psej matere. Som rád, že ste sa zasmiali. No,